V jednej piesni sa spieva: Povedže mi, kde sa pozerať mám, či na hybe, abo na ten kriváň. Na tie hybe, tam sa pozerať máš, lebo je tam veselosti najviac. A je to pravda. Ondriško, poď medzi nás. Dobrý deň prajem všetkým, ktorí ste sa tu na dneska zišli. Sviatočné popoludnie a ja to už tu chodím ako keby domov. Keď si tak pomyslím, mám tu koľko kamarátov na čele, pán starosta napríklad. Môj kamarát spolužiak Ľubko Buša, Herný Ubák, Janko, to ja už keď tu prídem na rok, ak ma budú volať, tak ja budem, už som doma, dobrý deň vám prajem. No. Teraz som si doniesol so sebou takúto mladú posilu, lebo viete, to ja už ako, koľko si už aj nevlázem, ako sa povia tak, a dávame priestor týmto mladým, nech sa ukážu a po troche sa ostrieľajú a za chvíľu už budú takí, ako by som prirovnal slečne Vlaste Mudríkovej, že ich budú volať úplne všade. No možno, že sa im to podarí, uvidíme, čo z toho všetko bude. Tak sme si pripravili pesničku, ja budem spievať s nimi iba jednu, aby som im to nepokazil. A taká pesnička už tu na dneska bola. Bola sa Dedinka v údolí, už ste si ju trochu predsvičili, takže teraz nebude žiadny problém, aby ste to s nami zaspievali. Tak, nech sa vám páči.